Dnes bola prezentácia štvrtáckych ročníkových projektov. 109 štvrtákov odprezentovalo svoje ročníkové práce, ktoré boli rozdelené na softvérovú a hardvérovú časť. Komisie posudzovali kvalitu ročníkových prác a taktiež vyberali do okresného kola stredoškolskej odbornej činnosti. Pán zástupca, aké sú výhody zavedenia predmetu ročníkový projekt na našej škole? No, keď to zoberieme z hľadiska zákonov, vyhláška o ukončovaní štúdia na stredných školách umožňuje až 5 foriem vykonania maturitnej skúšky z predmetu praktická časť odbornej zložky. A jedna z nich je obhajoba vlastného projektu, ktorá sa nám videla ako taká najlepšia forma, preto sme zaviedli tento predmet. Žiaci počas školského roka 4. ročníka najmä, ale počas celého štúdia, môžu využiť tento predmet na skonštruovanie vlastných zariadení alebo softvérových prác, pričom musia sa naučiť nové veci a tým, že konštruujú zariadenia sami, ich to núti, aby sa sami naučili niečo nové. Inžinier Pluháš, vaša dielňa je plná žiakov. Čím to je? No, pretože každý chce robiť u mňa na dielni, pretože tam má dobré prostredie, má tam pomoc a chcem im pomôcť. Čo je tvojou témou na ročníkový projekt? Mojou ročníkovou prácou bol zosilňovač dvojkanálový, ktorý som zostrojoval v spolupráci s pánom Pluhážom ako mojím konzultantom, s ktorým spolupráca bola bezchybná. Čo bolo tvojou témou na ročníkový projekt? Mojou témou bol zosilňovač 2.1. Môj konzultant bol pán profesor Pluháš, ktorým bola vynikajúca spolupráca.